Takže čaute ľudia, tu je Viktorizmus a ja vás vítam u ďalšieho videa na tento kanál. Jak si môžete všimnúť, tak tu zase máme Roblox. Dneska tu máme hru, že Roll in Kart, alebo neviem, ak sa tak volá. Ide tu o to, že proste budeme tu jazdiť v takýchto mini boxoch. Neviem, či sa toto dá nazvať karta. A budeme si takto vyhýbať napríklad k týmto spajkom. A budeme sa musieť dostať až na koniec. A nechceme skončiť jak tento typek tu. Takže ideme hore, niečo sa nám ide nejaká cesta, ale ja to rýchlo, dobre. Prešiel som to našťastie. Samozrejme nechceme spadnúť, ale vieme to aj naražať do ľudí, takže poď, ja ho vytlačím, tak on si dá brzdu. A tu máme spajky, tak tomu sa všetkému musíme vyhnúť. Peniaze, tu sú nejaké diery. Nie, ja som padol. Tak asi od začiatku. Bože, ja už teraz vidím, ako to bude na hovno hrať, ty kokos. Samozrejme, čo by som to bol ja, keby som tu nebol o 10:30 a neslepil by som sa tu nad tým. Takže moja energia je také, že na bode mrazu. Takže budem sa snažiť dostať aspoň na prvý checkpoint. Ak zomrem pri checkpointe, tak ja sa asi odkragujem v Robloxe. Takže to čakajte. Takže dáme break. Brzda? Brzda, brzdi! Normálne to čínsky oni inženýri toto robili tie brzdy. Co si robíš prdiel? Ja sa zaseknem aj tu. Ja sa mám dostať tam, kde je checkpoint a ja sa tu zaseknem. Dobre ľudia, zase som sa dostal do tejto pasáže. Trvalo mi to asi tak 50 attemptov. A skúsime to. Drž tú brzdu. Drž tú brzdu. Poď, kamo. Zatačky. Kamo, toto budem natáčiť zase hodinu do riťa, aby som sa dostal k prvému checkpointu. Nebude to tak, že nie? Prosím ťa, Viktorizmus, teraz už to neposerie jak ten čavo pred tebou. Poď. OK. Teba asi postrčíme. Pomôžem ti. Poď. Čakaj, ja sa musím cez neho nejako dostať. Yes! No, nepadaj. OK, ľudia, sme ďalej. Opováži sa ma dať dole. OK, teraz tu máme nejaké kamene, idem tu s niekým. A tu budem musieť brzdiť. Ježiš, tu je šmikalák na... Tyko, ja som do ňo nabúral, do tohto, ale pekne sme sa zošmykli. Ideme ďalej. Nie, ty ma nejdeš vykotiť. Yes! Ha! Inak on iný dement sám seba vykotil. My pokračujeme ďalej. Kamo, dobre, poď. Kamo, to čo je tu? Dobre, poriadne sa nakoriguj. Poď. Yes. Nepadni. Dobre, brzdím. Dobre, toto nás tu zastaví. Zober peniaze. Potrebujeme peniaze, aj keď neviem na čo. A máme checkpoint. Neverím. Daj mi checkpoint. Yes. Ľudia, oslavujeme. Yes, vy sa neradujete. Ale ja, hej. Kamo, to mi len 20 minút trvalo sa dostať sem. No ježiš, chudák baba sa tam vysekala. Ale my nie. Poď. Nezahambi sa. Ideme. Chcem sa dostať do ďalšieho checkpointu. Bože, dúfam, že to vyjde ten kopec. Vyšlo to bez problémov. Však toto je 4x4. Neviem, kde tu máš 4x4, ale... Čakaj, riskujem. Neviem, nie, toto... Prečo som tam išiel? Prečo som išiel tade? Bože, toto zase bude sranda, ja už to vidím. Taká pohodlná hudbička mi tu hrá. A ja proste nie som schopný sa dostať ani tam, kde som zomrel. Dobre, ale toto už nie je možné, toto už sú nejaké seriózne problémy tu, ty kokos. Nejaké mozkové zavity sú zlé. Teraz to obídeme, nebudeme jak dementi. A obídeme si to pekne, však na čo sú nám peniaze. Poďme, drifty, poď. Yes, dal som ručnú. Poď, poriadne, celé to obiť. Tu sa nevysekám. Nevysekám sa! Ja to serem! Ja tam ani nevidím! Kopec jeden, ty kokso, jak sa tam mám dostať? Poď narazím do tohto. Yes, ja som ho vykotil. Yes, dobre, aspoň na niečo mi to bolo. Ne. Nie, koleso jedno. Ja to dám aj bez neho. Poď. Budem sa tu točiť jak oný Beyblade, ale ja to mám v riti. Poď. Teraz ideme tu po nejaké veľké šmikale. Nepreskočím to. Dobre, OK, ešte... To si robíš prdel! Bože, tu koľko je ľudí, ty kokos, to čo sa tu deje? Ty čo robia tu? Ja idem s týmto dole. Ja ťa sotím dole. Poďme všetci gangbang na jednoho. Sotíme ho dole. Čakaj, idem hore a spadnem na nich. Tak, a tu idem dole. Yes, ja som zhodil. Ty kokos, to je iné hovno. Karma zasrata, ty kokos. OK, sme tu zase.
Šmikala, ak má... Poď, yes, on sa prechotil. Aha, ale my ideme ďalej. Poď. Nie, to čo tu je? Nie, tam už je checkpoint. Ja vás serem, ja sa tam dostanem. Nie, to si robíš prdel. Tam je checkpoint. Nie. Ne, odmiet tam. To je checkpoint. To si robíš prdel. Kámo, ja tú hudbu asi zabijem. Bože, to je hrozné. Ježiš Kristus, Pán Boh. Toto je hrozná hra. Zase sme pri šmikale. 5-krát dneska. A ja sa zaseknem. Kámo, toto jak sa stane? Už asi po 25. krát sme na tejto zasranej šmikale plnej smútku a dali sme ju. Neverím, trvalo mi to asi 20 pokusov sa sem dostať a teraz sa nedostanem hore. Ak toto nevidím, ja sprachám nežitie v Robloxe. Poď! Sme tam! Neverím, ľudia! Sme tam! A ideme rovno ďalej. Poď. Keď mi ide. Poďme. Na prvý pokus. Sme tu v tejto snežnej krajine. Idem tu s nejakým oným žltým. Zase spajky všade. Ten spadol, lebo je oný negramotný. My samozrejme nespadneme. My sme profesionáli v tejto hre. Ak sa nezaseknem... OK, nezasekol som sa. OK, dobre, idem. Ty kokso, ide. Poď. Yes, idem. Stále idem. Kámo, toto bude hovno. Yes, poď. Stále idem. Ale toto bude hovno. Tu je aký kopec. Poď. Nie, brsť. OK. Sme tu, ideme. Ty si taká ruska... Ty si také hovno. Ty žlté hovno. Kámo, vy ste Rusi. Choďte preč, vypadnite. Kámo, ja to dám na prvý pokus. To je taký dement. Kámo, tak ty si kus hovna.